Toto. Dobre, môžeš, hej. Ty kokot! Čo, počkaj, tam asi makro objekt. Ja to ani nevidím a... Joj. Neboj sa. Nie. Dorastie. Chlapč, teraz si skôr. To daj. Nehajme to takto. Opäť takto už radšej ani. No, Čo ti jebe? Ja som ešte takto nevidel. Ani ja seba ešte takto úplne povedať. Škoda, že tu nie je Boro. Čo mi k tomu povieš? Nič. Že sa vzdávam. Dobre. čo ti jebe takáto zmena? Však počkaj, To ani vlasy nepadajú, lebo to beremonte veľké, víš. No do piči. Dano, čo mi tomu povieš? Nemám slovo. A ty, Matej? Tak nejak. Dobre. Počkaj, tam nie som. Joj. Ty kokos, čo ti jebe, tak to daj. Tak to bude najlepšie. Nehaj mu takto, on je taký ostrovček, takto, iba. Na tým som tiež Ostriaj ho a nehaj mu len ofinu. Hej, úplne ofiči. Potom mu to dostrihneš. Chlapč, to mám hneď na YouTube, jak sa dostriaš. Ne. Tomu Ježiš, tak to vyzerá po piči. Ja chcem vidieť tú reakciu úplne. Tak Nastýleť sa. Dojebali sme to. No tak druhá strana. Jaj, dobre. No. Po piči. No úplne popiči. Počkaj, teraz ti prejdem takto stred. Počkaj, pozri sa sem. Ja ofinu. Vyzerá najväčší futbalista pojebaný. Ja to celé iba ofinu mu No, nehaj. afinu mu nechám. No, to bude najlepšie, to bude jak môj teplý spolužiak. Vyzerám jak teplý. Ja som ti tú piču tam nechal. Nenehal, nebol. Len aby. No, jasne. Jej! Pepe, čo? Po piči. Ja si idem pre to makro. Joj. Čakaj. Ježiš, čo tam No teraz? áno. Joj, ty kokot, Jak ja. vrátenka. Tomu ver. Ohni. Do piči. Teraz si taký rozmazaný, čakaj, aký si rozmaznaný. Dobre, čo? Nie som rozmaznaný. A teraz, že... Change. Ja chcem vidieť tú reakciu úplne vonku, ty dokaz, jak mi budú pičovať. Škole. No a Michelka, keď ťa uvidí... A Bijuška, keď ťa uvidí... Joj. No joj. Tak mu tam, to som mal nehať také malé ústrižky, víš? Áno. No. Jak koko. No to len tak však vyzerať, ale to je úplne jedno. Teraz vyzeráš, jak Jaroslavik vyzeráš. Hej? No. Chod si Dobre. dávať anal. Úplný Jaroslavik. Už len rozsvitkovaná riť a... Tak. Nej, začni mu robiť ostrovček. No asi ťažko. To je taký menší. Toto bude mať, vieš, koľko, jakú sledovanosť, Dobre, chlapče? jebem na jeho ofinu, dobre. Ideš dať dole. Daj to. Počkaj, ešte bol dôležitý moment. Joj. Ježiš! No daj to. Teraz mu to spravá aj to isté, aj tu a tomu to nehaj zatiaľ. Aj ty ideš? Ale ne takto. Ale tak Ja nejsem nacista. Ale toto je aké po piči? Joj. Kaj, chcem fokus. Úplne taký riadok vlasov. Hej, daj to do piče. Vyzeráš jak tentok. Homer. Jak sa volá, ne? Do piči. Z Prodigy. Jaj. Kate Flint. Joj. Nehaj mu to tak. Neboj sa dá, či to dá. Neboj. Joj, sexy som, čo? Ježiš, z toho hlavu ešte, ak sa ti tam leskne, ty kokos. No si kúpim one. Nejaké leštidlo.
Bež jak tento, jak sa volá? Proper, či jak sa volá ten kokot plešatý. No daj mi to dole do Počkej, to bude významný moment, počkaj. No. Stral si fotku a No, neviem, čo. môžeš. Dobre, môžeš. Počkej, nemám pokus. Dobre, môžeš. Joj. Jaká kebula. Chlapče, to si dogabal teraz. Čo som dogabal? Si sa mohol oholiť. Mu daj do piči. aj tie kotlety mu daj do No piče. daj mi to dole. Ideš. Aj druhú stranu, ideš On všetko. nepovedz, jednu ti nechám. Vajca? Vajca nechcem holiť. Ja som si hovoril. Vajca mu ešte nezarastajú. Díky Braňa, lebo nechcel sa mi ráno holiť, víš? Všetko. No takže teraz nakoniec dá. Prečo si učinil takéto rozhodnutie, že na koleno? No, Lebo sa mi nestilo mať už dlhé vlasy. Jaj. To je len polovica, ideme so žiletkou. Ne, ešte. To bolo moc. Král. Som král. Teraz pozdrav fanúšikov na YouTube a tvojich subscriberov. Takže díky za lajky a za subscriby. Dobre, takže to bude koniec videa a chcem 5 miliónov videní minimálne za týždeň. Minimálne. Čaute.